Zatiaľ tu je strašne dobre, lebo sú tu dobrí ľudia. Vieš, ona prší a oni sú tu stále, to je super. No, to je pravda, že nás trošku prekvapilo toto počasie, ale ako vidíme, tak ľudia to majú asi radi aj napriek tomu, takže... Super, podpísala akcia, ľudia sú tu, to je výborné, akurát počasie celkom nevyšlo, ale myslím aj takéto úžasné, že je tu toľko ľudí a teší ma to. Super, je to super, nič nepočujem, ale je to super. Nepočujem, pardon. Je to tu fajn, ľudia stále chodia, takže super. Pre mňa je to výborný nápad naozaj ísť do toho regiónu k tým ľuďom, ktorí do tej Bratislavy sa nedostanú bežne a trošku tak sa priblížiť s tými, ktorí nás sledujú dennodenne, takže je to skvelý nápad televízie. Víš čo, ja sa musím priznať, že som tu úplne prvýkrát a som nadšená. Super atmosféra, strašne sa mi páčia teda ľudia, ich energia. Je toto super. Počasie síce nevyšlo tak ako malo, ale nevadí. Ja si myslím, že ľuďom to nevadí a mne takisto. Budeme dýchať ten najlepší vzduch. Super! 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 Príjemne ľudia! Pravda! Čo sa vám najviac páčilo? Tak najviac určite podpisovanie kariet. Áno! Podpisovanie! Dnes sa budeme zabávať, poďme budiť.